Popadané stromy dnes komplikovali dopravu cez horský prechod Čertovica. Samotní hasiči a lesníci, ktorí sem prišli kalamitu odstraňovať, tu zostali odrezaní od sveta. Sú tu zatiaľ uviaznuté autá, ktoré sa snažíme dostať odtiaľto von. Hasiči vtedy ešte netušili, že onedlho budú vyslobodzovať sami seba. Vietor medzičasom zosilnil a jeho nápor nevydržali ďalšie stromy. Hasiči sa práve vracali na základňu. Popred auta popadali stromy, asi 10 stromov, ktoré bolo nutné odstrániť. Takáto situácia sa deje, keď sa nasíti pôda vlahou. Tento rok sú vysoké zrážky a keď príde takýto prudký vietor, ako je teraz. Cestu postupne spoločnými silami sprejazdnili. Vodičov aut, ktoré týmto úsekom dnes dopoludnia prechádzali, upozorňovali na možné riziká. Niektorí sa preto pred vrcholom Čertovice otočili. Tí, ktorí v ceste pokračovali, tak urobili na vlastnú zodpovednosť. Pre stále hroziace nebezpečenstvo horský priechod tesne pred poludním úplne uzavreli. V tejto situácii ani nedoporučujeme žiadny prechod cez Čertovicu. Je to určite nebezpečné. Mali sme tu aj v predchádzajúcich mesiacoch takéto niečo a teraz sa to opakuje znova. Popadané stromy dnes zamestnávali aj hasičov z Ružomberka a Liptovského Mikuláša. Niekoľko ich skrížilo cestu na Smrekovici či Podbanskom vo Vysokých Tatrách, kde jeden zo stromov spadol priamo na osobné auto. Nikto sa našťastie nezranil. Hasiči v celom Liptove sú aj naďalej v pohotovosti. Pre televíziu JOJ Veronika Daubnerová.